dnešného videa dneska si dáme reakciu na také sprosté video, more. Ak ste hororoví nadšenci a milovníci všetkého, Ja som, to je jasné, kámo. Každú polnoc pozerám horor. Už mi ide. Už z konečníka mi ide hovienko také menšie. Prtkám. Teda čo? čo má nádych tajomná a strachu, určite ste neprehliadli známu a preslavenú fotku Rejka. Táto desivá snímka WTF? To čo je? Ja by som bežal, ako keby som mal v riti energy drinky, kámo. Alebo môj rozum. Najprv by som to odsfotil na Instagram a potom by som bežal, ako keby som mal v riti energy drinky. sa už roky šíri po internete a fascinuje ľudí svojim znepokojivým obsahom. Na fotke vidíme bytosť s neprirodzene dlhými končatinami, svietiacimi očami. Celý Slenderman. Ešte mu oblek chýba, aby už išiel na svadbu. Tým oblekom. Ale ten oblek vypadá ako na svadbu. Ty kokos. A celkovo hrôzostrašným zjavom, ktorý vás nenechá chladnými ani v prípade, že horory nie sú vašim obľúbeným žánrom. Na prvý pohľad sa zdá, že fotografia pochádza z fotopasce umiestnenej v odľahlej oblasti, Á, tam je ďalší jeleň asi, hej. čo ešte viac podnecuje predstavivosť a vyvoláva otázky o tom, čo sa skrýva v hlbinách neznámeho lesa. Mnohí ľudia tomu skutočne veria a príbehy o tajomných stvoreniach v temných lesoch tak dostávajú... Fúha! Toto keby som ja uvidel, more. Ja by som sa nevedel hýbať, kámo. By som iba tak tancoval na mieste. Že ako keby som chcel ísť, ale by som sa mýkal na mieste. Chápeš, ne? realistickejší rozmer. Ale pravda? A keby to ešte za tebou bežalo a ty by si sa nevedel hýbať ako ja. Tá je oveľa banálnejšia, než by ste čakali. Trošku divné, nie? Trošku. Keď som sa rozhodol zistiť, kde sa táto fotka objavila po prvýkrát, narazil som na zaujímavú stopu. Fórum 4chan. Práve tam, z pleti anonymných príspevkov, ľudia začali zverejňovať sériu. What the fuck? Toto čo je? To čo je za hnusnú vec, kámo? Ale to je asi také zviera. Asi taká sliepka. Teda čo sliepka, no? Sliepka. Ak máš takú farmu, je to kráva tvoja, alebo taká sliepka, alebo taký pes. Ale dal do neho také divné látky. Fotografií, ktoré zobrazovali bytosť, vyzerajúcu takmer ľudský, ale s neobyčajne Divné. strašidelným vzhľadom. Hoci bolo k dispozícii viacero podobných snímok, práve táto konkrétna fotka sa stala ikonou internetu. Dôvod? Autentickosť, ktorá dokázala pomýliť aj ostrieľaných lovcov duchov. Netrvalo dlho a diskusie o tejto fotografii sa Ja mám husiu kožu. rozšírili na ďalšie platformy ako napríklad Reddit, kde sa komunita snažila prísť na pravdu o pôvode tejto záhadnej bytosti. Pod jedným príspevkom som sa dozvedel prekvapujúcu informáciu, že ide len o marketingový ťah. Bytosť, ktorú na fotografii vidíme, totiž nie je nič iné ako postava Grimm. Resistance. A tu je to napísané hore. Hra Resistance, hej. To je Resistance 3. Z videohry Resistance 3. Vytvorená špeciálne pre tento herný svet, Grimm sa stal inšpiráciou pre to, čo dnes poznáme ako creepypastu s názvom Rake. Jeho príbeh sa postupne šíril a na internete začal žiť svojim vlastným životom. Kama, K pôvodnej pozrelo! Aj. A mal som aj pravdu, že sa tu pozrelo. myšlienke začali ľudia pridávať svoje vlastné hororové verzie, drobnosti a detaily, ktoré z tejto postavy urobili jednu z najdesivejších a Aha, to je Skinwalker toto. Toto je Skinwalker, no nic. najznámejších Áno, creepypast. to je Skinwalker, A práve kámo. vďaka To je jasný Skinwalker. tomuto fenoménu sa celý žáner creepypast stal tak populárnym, ako ho poznáme dnes. Možno je Rake len výplodom Dobre, fantázie, vykúkajte, ale to jeho zatiaľ fotka bude bez bude naďalej reakcie. strašiť všetkých, ktorí ju zazrú. A to je napriek tomu, že pravda je oveľa menej hrôzostrašná, než sa na prvý pohľad môže zdať.
Pred 4 rokmi sa na subreddite Prekliaté obrázky objavil príspevok, ktorý spôsobil poriadny rozruch. Používateľ s prezývkou Grizzly Panda 5 zverejnil fotku dvoch malých detí, za ktorými sa v tieni črta temná, záhadná postava. Táto čierna silueta mala ľudské oči a práve tento detail okamžite rozpútal vlnu diskusí. Všetci sa snažili prísť na to, o čo vlastne Kámo, to ide. čo je? V komentároch pod príspevkom sa často Som tu. skloňovalo slovné spojenie Kámo, škoda, že včera vypadlo Francúzsko. No nic. Tales of Horror alebo Tales of To je Tokyo. v Japonsku určite, kámo. Lebo Tokio, to je hlavné mesto Japonska. Neviem. Asi tak. Keď som začal hľadať, čo tieto názvy znamenajú, zistil Aha, tak to on vypadá asi. Tak to on vypadá, okej. som, že Tales of Horror je japonský televízny seriál, ktorý sa sústreďuje na strašidelné príbehy, Že tam je niekto v dverách, alebo čo, ja neviem. Pri dverách. či už inšpirované skutočnými udalosťami alebo obyčajnými výmyslami. Viacerí komentujúci sa zhodli, Hej. že práve tento seriál je zdrojom fotografie. Pravda je však trochu odlišná. Smash dáva výhodu Nezákonné hráčovi, reklamy, nízka kámo. cena dáva výhodu všetkým. Každý si môže užívať viac za menej. Kámo, Allegro, more. Albion Online is a sandbox MMORPG Kámo, čo je za in which reklamu? you write your own story instead. Po Taká ďalšom malá pátraní reakcia na reklamy. som objavil, že obrázok v skutočnosti pochádza z krátkeho hororového filmu, ktorý bol natočený ako spin-off k seriálu Tales of Horror a nesie názov Two of Us. Tento film sleduje príbeh študentky a jej doučovateľa, ktorý sa opakovane stretáva Ty kokos! Keby som toto videl v tme, by som... Neviem, čo spravil. Čo by som ja spravil? By som utekal, aby som zo schodov spadol. Že ja mám doma schody a že ja by som išiel úplne na vysoko a ja by som zoskočil. Nerobím si srandu. Robím si srandu. By som nedišiel do postele. By som išiel toto. Pod deku. Neviem, či by mi to pomohlo. s nadprirodzenými javmi a presne z jednej Odvtedy by som mal každý deň zapálené svetlo. Je mi to jedno, že by som musel platiť takú elektriku, ja to mám v p***i. By som mal aj cez noc zapálené svetlo. Aj v mojej izbe. No tak to nie. By som bol pod posteľou, je mi to jedno, že by som sa tam zadusil. Alebo že by som si pod posteľou bral svetielko také malé. z týchto strašidelných scén pochádza aj spomínaná fotografia. Na fotke zachytili okamih, keď hlavná hrdinka prechádza cez ulicu a z okna na ňu mávajú dve malé deti. Na prvý pohľad nevinná situácia sa však zmení na mrazivý zážitok. Zrazu sa za deťmi zjaví temná, nepríjemná silueta, ktorá pripomína ženu. V originálnej scéne však táto postava nemá oči, ktoré sú tak nápadné na fotke zverejnenej na subreddite. Kámo, to čo je? Záhadné oči pravdepodobne pridal sa Teraz má tie oči. To sa kam kúka, akože... To by sa ma... Ale nič. Čo rozprávam vlastne? No že... No, neviem. Kámo, ja neviem. A že niekto za mnou. Tá dievka. No nic. tam autor príspevku, aby umocnil pocit hrôzy a Od pritiahol dneska budem pozornosť takto sa divákov. kúkať. Nebudem kúkať toto video, budem sa za seba kúkať. Ruský spánkový experiment je jedným z najdesivejších príbehov, ktoré kolujú po internete a fascinujú každého, kto sa zaujíma o creepypasty. Príbeh sa odohráva v roku 1940, keď sovietskí vedci Ešte svetová vojna. údajne vyvinuli stimulant, ktorý mal slúžiť na udržanie vojakov v stave bdelosti po dlhú dobu. Myšlienka bola jednoduchá. Ak dokážu vojaci vydržať bez spánku celé dni, poskytnú Sovietskému zväzu významnú výhodu na boisku. Zajali 5 väzňov, ktorých zavreli do jednej miestnosti a vystavovali ich tomuto plynu.
Cieľom bolo, aby vydržali hore 30 dní. Zo začiatku bolo všetko v 30 dní? Jeden sprostý, jeden fucking mesiac? No nic. poriadku, no po čase sa To situácia jak robí? No nic. začala zhoršovať. Keď po 15 dňoch otvorili miestnosť, uvideli väzňov v strašnom stave. Ubližovali si navzájom, ale aj samým sebe. Trhali si kúsky kože a jedli svoje Jasné, keď sú hladní. vlastné mäso. Keď sa ich snažili z miestnosti odvliec, začali A tam aj klobásky. sa brániť. Niekoľkých vedcov zabili a prosili tých, čo prežili, aby ich tam nechali a nebrali im tento plyn. Všetci 5 väzni len pár dní po opustení miestnosti umreli. Tento Ani sa im nedivím, kam. príbeh sa prvýkrát objavil na internete 8. augusta 2009, keď používateľ RIP747 pridal na svoj Kamo, keby som ja to videl, ja by som hneď išiel na počítač alebo na niečo. Ja už by som hneď. A ja by som tak ťukal na klávesnicu, že koniec. blog odkaz, ktorý mu údajne poslal jeho brat. Ani jeden však netušili, odkiaľ tento odkaz pochádza. Tento príbeh sa rýchlo rozšíril a je veľmi ťažko určiť, kde a ako vznikol. Niektorí ľudia tvrdia, že príbeh najprv uverejnil používateľ Orange Soda 10. augusta 2010 na platforme Creepypasta Wiki, zatiaľ čo iní sa domnievajú, že sa objavil skôr na fóre pre kulturistov, kde ho mal uverejniť istý Falcon Punch. Počas svojho skúmania po zdroji, skadiaľ pochádzajú tieto fotky, som zistil, že boli prvýkrát použité v spojitosti s príbehom v marci 2013. YouTuber Irit Creepypasta zverejnil príbeh o ruskom spánkovom experimente a priložil k nemu aj tieto Ty kokos. Aha, to není taký človek, to je taká toto, určite taká figurína. dve známe fotky. Muž so širokým, neprirodzeným úsmevom, obrovskými očami, ktoré akoby mali každú chvíľu vypadnúť To by sa na ňo kúkol hneď. To je taká figurína, určite. z očných jamiek, sedí v bizarnom predklone. Už na prvý pohľad máte pocit, že niečo nie je v poriadku. Zdá sa, ako by bol zviazaný v kazajke a jeho celé telo vyžeruje nevysvetliteľnú hrôzu. Táto fotka sa stala ikonou internetových strašidelných príbehov a pravdepodobne ju už každý videl aspoň raz. Pohľad na ňu v ľuďoch vyvoláva nepríjemný pocit, ako by na nich priamo z obrazu pozerala skutočná nočná mora. Rozhodol som sa teda, že musím Ale zistiť, zobudený kam? odkiaľ Oni. táto fotka pochádza. Zo začiatku to bolo Z Ruska. naozaj ťažké, no potom som natrafil na jej farebnú verziu. Keď odstránime čierno-bielý filter a zmeníme nasvietenie, desivý človek s prepadnutými očami zrazu začne pripomínať bábiku. A pravdou je, že ňou aj naozaj je. Aha. Mal som pravdu, neviem. Skutočnosť je ešte prekvapivejšia. V roku 2005 vytvorila spoločnosť Morbid Enterprise Není to človek, není. To vám vravil, že to nebude človek. animatronickú hračku s názvom Spasm, ktorá mala slúžiť ako halloweenská dekorácia. Tie zvuky ako prasa, more. Pohybovala sa, krútila a jej výraz mal vydesiť každého, kto ju uvidí. Práve z tejto hračky pochádza náš ruský väzeň, ktorý sa stal jedným z najznámejších obrazov spojených s hororovými príbehmi na internete. Hoci sme všetci verili, že ide o záber z temného výskumného laboratória, v skutočnosti Fuj. ide len o zábavnú hračku. Hľadanie Kúkajte sa druhej na to, fotky ja však sa bolo kúkam, o mnoho neviem to. komplikovanejšie. Idem na mobil. Táto fotka mala znázorňovať ruských vojakov, ktorí majú na sebe plynové masky. A to bolo niečo, čoho som sa pri hľadaní chytil. Zase reklama. Reklama ma nezaujíma.
Medzi stovkami obrázkov bola aj naša záhadná snímka. No jej príbeh je celkom iný, ako by ste čakali. Táto fotka totiž v skutočnosti nezobrazuje ruských väzňov ani vojakov, ktorí by podstupovali desivé experimenty. Ide o amerických vojakov, Ale kámo, to vypadalo strašidelne tá fotka. Ako keby tie plynové masky vypadajú hnusne. Toto vypadá ako mimoženšťan. Toto vypadá ako... neviem. Toto vypadá ako mimoženšťan. Toto vypadá ako keby žena mimoženšťana. Toto syn a toto žena. ktorí by podstupovali desivé experimenty. Ide o amerických vojakov, ktorí demonštrujú rôzne typy plynových masiek pre výcvikové účely. To, čo sme považovali za ďalší dôkaz strašidelného experimentu, je len dokumentácia vojenského vybavenia. Je fascinujúce, ako jednoduché fotografie dokážu získať nový význam len vďaka príbehom, ktoré si Teda ako keby to ožilo, ale to je AI-ko toto. Toto je AI-ko. okolo nich ľudia vymyslia. Iba sprostí ľudia si myslia, že by to nebol AI-ko. Jeff the Killer. To je aj taký o tom film, nie? Jeff the Killer je jednou z najznámejších creepypast, ktorá koluje internetom už celé roky a svojou strašidelnou atmosférou si získala množstvo fanúšikov hororu. Príbeh rozpráva o chlapcovi menom Jeff, ktorý po brutálnom útoku skončil zohavený chemikáliami, ktoré na neho vyliali jeho útočníci. Čo na fyzike, či na čom to je? Na fyzike mal urobiť toto taký výbuch, alebo čo? Neviem, robím si príklad, na fyzike dačo robil. Na fyzike dačo proste robil, si ja myslím. Výsledkom je desivý sľad. Bledá, Koko, čo ti drbe, fuj! Fuj! Kámo, fuj, to čo je? biela pokožka, obrovské prepadnuté oči a široký úsmev, ktorý si Jeff sám nožom prehlbil, S čím nožom? Ty kokos. aby sa mohol usmievať už navždy. Po tejto zmene sa Jeff v noci zmenil na krutého zabijaka. S mrazivým pokojom a chladným Hnusne vypadajú, fuj! Ble, čo ak je tam? A nie. úsmevom na tvári sa rozhodol zabiť svoju rodinu. Každú Bro, by išiel toto. Zabiť svoju rodinu, ty kokos. obeť posielal do večného spánku so slovami choď spať. Go sleep. Go away from me. Táto jednoduchá veta, ktorú šepka do tmy, sa stala jeho poznávacím znamením a vytvára husiu kožu každému, kto príbeh číta po prvýkrát. Existuje aj alternatívna verzia tohto príbehu, ktorá uvádza, že Jeff bol len obyčajným chlapcom, ktorý si nechtiac vylial chemikálie na Aha, čo upratoval? tvár počas upratovania kúpeľne. Keďže sa internetom Moja pravda nebola úspešná. Na fyzike, no nic. šíria rôzne verzie, je ťažké určiť, ktorá z nich Toto sa nebojím až tak veľa. bola prvá. Príbeh sa na internete prvýkrát objavil v roku 2008 na fórach venovaných creepypastám. Čo však ešte viac podporilo jeho popularitu, bola ikonická fotka Jeffovej znetvorenej tváre, ktorá sa stala jednou z najznámejších a najdesivejších obrázkov v histórii strašidelných príbehov. No tu sa začína ďalšia záhada. Odkiaľ táto fotka pochádza? To čo je za Práve to som sa rozhodol zistiť a začal som pátrať po jej pôvode. Narazil som na množstvo verzií, ktoré sa pokúšali objasniť, odkiaľ sa zjavila. Podľa jednej z nich je Jeff v skutočnosti dievča, ktoré trpelo dlhodobou šikanou a nakoniec si siahlo na život. Táto fotka by mala byť zverejnená na fóre chudera, no nic. Šikanovali ju iba tak v škole a potom Idem si dať chemikálie na seba a vás zabijem. dá si na seba chemikálie a ich zabije všetkých. Aj pani učiteľku. Nesrandujem. Srandujem. Prepač. 4chan jej sesternicou a neskôr bola ľuďmi upravovaná až do Čo keď aj- dnešnej podoby. A čo keď aj pani učiteľka ju šikanovala?
Toriť. Táto teória však bola údajne Budem dávať vyvrátená. space, kámo, nebudem myškou. Ďalšia verzia hovorí, že pôvodná fotografia bola len nevydarenou snímkou dievčaťa, ktorú používatelia na internete začali upravovať vo Photoshope a postupne z nej vytvorili tvár Jeffa. Pri mojom pátraní som dokonca narazil na obrázok, ktorý zobrazuje jednotlivé fázy. Fuj. To jak vypadáva? No nic. Tuto, stále to pome. A toto. To má byť akože plus, alebo že sa iba modlila. Fuj, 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 fuj. Ako sa Jeffova tvár menila a stávala sa stále desivejšou. Každá ďalšia úprava pridávala nový prvok hrôzy, až sa fotografia premenila na tú známu bledú tvár s obrovskými očami a zlovesným úsmevom. Duch rodiny Koprovej. Príbeh o Koperovej, prepačte. záhadnej fotografii rodiny Cooperových sa začína v 50. rokoch minulého storočia, keď si v Texase kúpili nový dom. Všetko to pôsobí ako obyčajná rodina To je pekný domček, ale taký strašidelný. spomienka. Počas prvej noci v novom dome otec zachytil okamih, keď matka a stará mama s 2 deťmi pózovali pred objaktívom a všetci sa tešili z nového domu. Ich úsmev však netrval dlho. Keď si totiž rodina neskôr vyvolala fotografiu, zistili, že na snímke sa objavilo niečo zvláštne. Joj. Ty kokos. Chcel sa s ním iba odfotiť, iba chcel mať spoločnú fotku. Chcel mať iba spoločnú fotku, nechápete? V ľavej časti fotografie visela zo stropu zvláštna postava bez tváre, obrátená hlavou Chcel mať spomienky iba. Nebojte sa ho. To je kamarát. Ujo teta. dolu. Práve tento detail obrátil obyčajnú rodinnú fotku na desivý obraz, ktorý sa stal legendou na internete. Začali sa šíriť príbehy o tom, že Cooperovci v novom dome neboli sami a že ich v noci navštevoval záhadný hosť. No je táto desivá legenda skutočne pravdivá? Prekvapivá odpoveď je Nie. nie. Ha? Vôbec nie. Fotografia Mal som pravdu. Nie. To išlo vidieť, to bol taký odtieň niečo. rodiny Cooperových je Nie dnes odtieň. taká Nie odtieň. Som sprostý. Už dačo šedou. známa, že priťahuje pozornosť lovcov duchov, spisovateľov hororov a milovníkov záhad z celého sveta. Po jej pôvode som začal pátrať aj ja a čím viac som hľadal, tým viac bolo jasné, že celý príbeh je iba výplodom fantázie. Fotografia ako taká existuje, ale príbeh o rodine Cooperových je čisto vymyslená záležitosť. Pokúšal som sa vystupovať pôvod tejto snímky, no každý zdroj, na ktorý som narazil, sa viazal práve k tejto fiktívnej legende. Prezrel som niekoľko stránok, prečítal som si príspevky na Reddite, ale všetko odkazovalo na rovnaký vymyslený príbeh. Mami, samici, ja už som hladná, kedy tam budeme? Posuň sa. McDonald's, no nič. To chce kura. Niekedy to proste chce kura. Vyskúšaj. Viacerí používatelia diskutovali o tom, Ale tú reklamu dobre poznáme všetci a McDonald's. ako táto fotka vznikla a zdieľali rôzne teórie. Niektorí tvrdili, že postava na fotografii mohla vzniknúť zlým vyvolaním snímky alebo chybou pri dlhšej expozícii. Tento názor sa mi zdal najpravdepodobnejší, ale iní upozorňovali na ďalší detail. Tieň na stene, ktorý postava vrhá. Keby skutočne išlo o ducha, sotva by No jasné. No jasné. By si mohol ísť. Malo paličiek, no nic. bol schopný vytvoriť fyzický tieň. To viedlo mnohých k presvedčeniu, že fotografia bola digitálne upravená až neskôr, aby vyzerala desivejšie.
Tmavé rohy snímky pôsobia ako známy digitálny efekt, ktorý sa objavil v neskorších rokoch a zlepšuje dramatickosť obrazu. Nie som si istý, či bolo možné takéto nastavenia dosiahnuť pomocou starých fotoaparátov, čo len ďalej podporuje teóriu o digitálnej manipulácii. Pátranie ma nakoniec priviedlo k prvému zverejneniu tejto fotografie na internete. Podarilo sa mi zistiť, že v novembri 2009 ju na webovú stránku ligoty.net nahral používateľ menom Sam Cohen. To som ja, Sam Cohen. Ja som Sam Cohen. Priznal, že nemá ani potuchy, Teda co? odkiaľ fotografia pochádza alebo kto ju To som tam dal ja, prísam a oni. vytvoril. Len pár mesiacov na to Ja som to postol, ozaj, ja som to postnul. sa fotka objavila aj na stránke Ghost Theory, kde ju zverejnil istý Xavier Ortega. Ani on však o jej pôvode nič nevedel. Príbeh rodiny Cooperových sa s fotografiou začal spájať až v roku 2013, kedy vznikol celý tento desivý mýtus. Pravdou však zostáva, že príbeh je celý vymyslený. Fotografia sama o sebe zostáva záhadou. Je možné, že sa stala obeťou nesprávneho vyvolania alebo digitálnej úpravy. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, neviete dať like, odber a čus.